Morte, mort. Chanter est une question de vie ou de mort. Morte, cantare, cantare è una questione o tasca. Spevanie je o tasca, scivota a smrti, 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 ti, ti, morte. Star questione di vita o morte, star questione di vita. Vita o morte, cantar, star. Ľubka, my sme práve videli vlastne ukážku z pozvánky, taký trailer na svetovú premiéru tvojej opery Impresario.com v Bregenci. Aby som ešte upresnila, tá sa konala v auguste tohto roka počas medzinárodného festivalu, ktorý je známy tým, že vlastne sa na ňom nachádza najväčšie plávajúce javisko. Preto vlastne aj tá spojitosť s vodou. Ale keby sme nechali veľkosť javiska stranou, tebe sa naozaj podarila fantastická veľká vec. Ako k tomu vôbec došlo, že si tak prestížny festival vlastne objednal priamo u teba operu a aké bolo jej prijatie? Tak bolo to naozaj niečo úžasné pre mňa aj v čase, lebo prišla pandémia a všetci sme mysleli teda, že k premiére nedojde, inak musím len upresniť malinko, že je to vlastne aj v koprodukcii so Slovenským národným divadlom. Takže áno, Bregen sa rozhodol aj napriek týmto menej príjemným poveternostným podmienkam operu skrátiť a uviezť ju vlastne trošičku v pozmenenej, malinko prispôsobenej aj covidovej situácii. Takže taký impresario dot covid, ako to už niekto raz povedal. A dopadla premiéra skvele, bolo to veľmi príjemné. A veľmi sme boli aj oslobodení, že sme zrazu nemuseli myslieť na testy a na všelijaké tie iné veci. Bolo to veľmi taká výživná a úžasná spolupráca s muzikantami. Nanovo sme vlastne zistili, že ten orchester, ten, ktorý tam bol v tej jame, mal aj nejaké tie rozostupy okolo seba. Orchester bol inak postavený, všetko na novo, ako keby sa začali písať iné nové dejiny orchestrálneho zvuku, akustiky. Napriek tomu všetko dopadlo dobre, bolo trošku menej ľudí, pochopiteľne. Ale počula som, že opera vlastne bude mať ďalší život. Ale áno, čo sme veľmi milo prekvapení a boli sme veľmi nadšení, teda aj vydavateľ, že operu prejavila záujem Esenský operný dom, čiže opera na novo zaznie v nemeckej premiére v marci, keď pán Boh dá, a teda na novo v naštudovanej inej réžii, takže sa veľmi teším. My veľmi držíme palce, aby sa to podarilo. Ty si hudobná skladateľka, aranžérka, klaviristka. Tvoje diela uvádzajú najznámejšie festivály v Európe. Rovnako vlastne si ťa pod patronát vzalo veľmi známe nemecké hudobné nakladateľstvo. Ale počula som, že keď si bola malá, že ťa údajne neprijali na základnú umeleckú školu pre nedostatok talentu. Ako si sa, prosím ťa, dostala ku skladaniu? Pochádzam z hudobníckej rodiny a naozaj rodičia chodili aj do zahraničia a veľa, veľa často sme aj s môjim bratom trávili čas s babičkami a s ľuďmi teda z rodiny, takže táto klebeta áno bola, je tak trošičku, nebudem sa k nej vyjadrovať, teda dúfam, že nie je to až tak celkom pravda. A nebolo to práve to, čo ťa... Ale hej, ja som od malička veľmi vedela, že tá hudba bude môjim naplnením, lebo sluch som mala vynikajúci a otec môj aj s maminou. My sme naozaj v malinkom byte, teda pri klavíri. Otec ma vždycky brával a ja som podľa sluchu sama si už vytekovala ako štvoročná. Ako naozaj sme nepochybovali, že ten talent tam nebol. Skôr myslím, že to boli iné také zákulisné veci, ale napriek tomu som sa rozvíjala ďalej a podľa sluchu som vedela, že ten otec hrá tak nádherne tie harmónie a harmonizoval mi tie melódie, že som strašne túžila byť už veľká, alebo vedela som, že to viem nejako zahrať, len som vedela, že tá ruka je malá. A tak rástla som a rástla a s tou hudbou vždycky bola to taká moja milovaná hudobná hračka. Lebo som vždycky, čo som si počula, som si vyťukala bez nôt. No. Tie noty prišli neskôr, tie ma hrozne trápili. A teraz vidím, že ja trápim svoje deti s tými notami a vlastne ideme vlastne znova na novo, ale myslím, že ten sluch bol ten, ktorý ma veľmi viedol k tomu, že som v hlave počula niečo, čo som chcela, aby znelo. Zhmotniť. A zhmotniť, hej, hej, hej.
A ako to bolo teda ďalej? Ty si potom vlastne prešla aj na takú vážne štúdia klasickej hudby. Áno. Čiže si prišla do Bratislavy, kde si študovala. Prišla som, áno, pôvodne to mala byť medicína, to bola taká moja zbožná prosba, a teda, že by som raz možno, že by som sa vedela takému, čo musí venovať, ale nakoniec bolo to taká možnosť, že študovať teóriu hudby, čo je s notami spojené úplne najťažšia záležitosť pre mňa, ale potom som si povedala, že dobre, idem tou cestou trošku menej vychodenou. A veľmi mi to pomohlo. Tá teória hudby je naozaj, že odbor, ktorý, by som to tak možno prirovnala aj takej hudobnej, teda medicíne ako anatómii, že vlastne si človek prejde analýzami, alfabetizuje vlastne, ja som si vlastne nanovo zisťovala, že vlastne to, čo hrám na klavíri, že sú to vlastne tie všelijaké alterácie a diatonické modulácie a vlastne veľmi ťažko znejúce hudobné štrukturované veci, ktoré sú skutočne, to je ako keby taká rentgenová snímka hudby, no tak je notový zápis, hej. Ale hudba vlastne znie. Ale tým, že vlastne hudba predbieha v čase, tak sa dá zapísať. Uh-huh. Čiže de facto tá matematika tam niekde drieme nejako inak a hudobní veľkí géniovia, ktorých som si mala možnosť prejsť a analyzovať a so skvelými profesormi, profesorom Benešom, profesorom Hatrikom, mala som možnosť navštíviť dom nebohého Hanziho Albrechta. Čiže sme sa vlastne vďaka takej úplne skvelej, príjemnej atmosfére dostala vlastne ku skladbe. Ale išlo to vlastne z inej strany. A potom tá kompozícia u profesora Dušana Martinčeka bola takisto aj podporená rôznymi kurzami, ktoré som absolvovala kompozičnými, Kostelec u Černího lesa, alebo kurzy v Radžoviciach, kde som vlastne už stretla svojho profesora skladby v Londýne. A toto je samostatná kapitola. A potom to už je samostatná kapitola pre mňa, ktorá ma naozaj veľmi tak ako s odvahou nasmerovala. Čiže Kráľovská hudobná akadémia. Áno, hudobná, hej, Kráľovská hudobná akadémia v Londýne. No a my vlastne vidíme obrázok Paula. Áno, Paula Patersona. Veľmi príjemný, skvelý to človek, skladateľ, ktorý sa takisto venoval aj filmovej hudbe. Čiže taký obojživelník, ktorý vedel vlastne slúžiť aj obrazu, ale zároveň aj bol natoľko, a je teda, samozrejme, teraz mal veľké okurhliny, a skladateľ, ktorý mi vždy povedal na začiatku, vieš, ja ťa nemôžem učiť skladať, to sa asi nedá, ale môžem ťa vlastne vyviesť z chýb, ktoré som urobil ja a ukázať ti, čo možno, že s čím dobre znie, ale ako to znie, čo s čím má peknú kombináciu, ako vlastne v tej hudbe funguje to, aby som ti ukázal, ako povedzme, v takej a v takej danej skladbe funguje princíp nejakého, ja neviem, ako znejú dreva, hudobné nástroje a tak ďalej. Čiže naozaj som si s ním a na tejto škole obzvlášť, kde sme mali možnosť stretnúť aj žijúcich skladateľov, významných, poviem, Arvo Pärt alebo Russian Festival, ktorý bol zastúpený známymi to menami. A to by som naozaj, že menovala. Tak nakoniec sa to završilo jednou mojou prvou veľkou orchestrálnou skladbou, ktorú som napísala, volá sa Turbulencia. Odvážna. Skutočne tie turbulencie boli veľké. Ale pristali sme. A musím povedať, že ty pôsobíš veľmi skromne. Ale počas tohto, z toho, čo som mala vlastne možnosť sa s tebou rozprávať a pripravovať, ty hovoríš, že skladateľka alebo skladateľ je ten, ktorý zostáva ako keby vzadu, že toho nemá byť vidieť, ale počuť. A napriek tomu si už počas štúdií získala niekoľko ocenení a táto škola ti vlastne bola ako keby nejakými dverami do takého iného sveta. Ale chcela by som sa spýtať, aké to bolo. Predsa len študovať kompozíciu v Londýne, mala si veľa spolužiačok? Mala som, boli aj spolužiačky, dokonca bola tam jedna taká skvelá skladateľka, ktorá vlastne študovala aj someliérstvo, jedna vietnamkyňa. To len na margo toho, ale vždycky sme boli v dobrej nálade aj bez vína. To by som len takto. Áno, boli tam ženy a veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé a tam som sa vlastne aj stretla. Ono aj profesor sám mi vravel, ty musíš ísť von, stretnúť sa s rôznymi ľuďmi, aby si človek tak nejak overil svoje hranice. Lebo ten hudobný talent, ja to tak s obľubou hovorím, to je niečo ako taká tá rámka v tom počítači, čiže mám, ktorú treba zaplniť. A zaplniť ju treba tým vzdelaním. A čím to vzdelanie je naozaj, že
čím väčšie alebo hlbšie, tak tým už potom tie aj hudobné nápady ľahšie viem z tej špajze pomyselnej teda vyťahovať a viem, čo s tým asi urobiť. Ja to aj tiež obľúbovo prirovnávam aj kuchyni, hej, že keď vlastne človek dochucuje trošku toho menej, trošku toho iná, na iný spôsob. Naozaj v hudbe funguje niečo také, ako taký princíp takých drobností, ktoré pre každého toho skladateľa bolo niečím takým zvláštnym, špecifickým. Takže áno, vrátim sa k tým ženám, boli ženy, stále ešte komponujú, dokonca rodia, takže všetko je úplne tak, ako má byť. A celkom si mi príjemne prihrala otázku s tou kuchyňou. Teda okrem toho, že si skladateľka, si aj mama. Aké je náročné, alebo čo stojí za tým, nejak zosúladiť ten život ženy, matky s profesným životom, respektíve, aké je to teda pohybovať sa medzi skladaním hudby a skladaním prádla? Veľmi. Treba mať len dobrú šnúru. treba to mať tak, ako ja odbehujem veľmi často a mne to pomáha. Ja som človek, ktorý má veľmi energický a tých činností, lebo človek, keď pracuje hlavou, tak mnohokrát tak, babička teda nebola a myslela, že ty vyzeráš tak hrozne, keď rozmýšľaš, prebože, tie oči máš tak vyvalené, keď rozmýšľaš, babka, ale že kľud, že sa len sústredím. Práce typu od žehlenia, od záhrady, čohokoľvek, podľa mňa každú ženu vie osviežiť, ako odísť z nejakej mysle a trošičku nemyslieť. Čiže tá manuálna práca je veľmi, veľmi prospešná. A pamätám sa, že keď toho až tak nebolo veľa, nemala som ani deti, tak aj tých nápadov, akože nejak som menej toho stíhala. Mám pocit, že začalo to nejak tak fungovať, že čím človek viac má veci, tak viac stíha. Samozrejme, že primierene. Ale rozhodne tie manuálne práce a odbehovanie od tej notovej osnovy k inej osnove... dejovej, ale áno, či k deckám, ktoré majú zase tiež svoje povinnosti. Vidíme práve na fotografii. Áno, tak to oni mi tak ako dali taký, že... Ste si naznačili nejaké noty, predpokladám. Áno, bol to taký zábavný park, áno, s hračkami. No, ale áno, že tak, áno, bolo to a ešte vlastne stále je tým, že vlastne staršie, teda mladšieho Teuška vediem k hudbe, chodí na klavír a momentálne takisto vlastne robím to isté, čo robila mne moja mama. A teda, že a ty tak akože len sedíš a nehráš, tak poď si sadnúť, nesed len tak pred televízorom. Skrátka, vždycky mi vedela vymyslieť nejakú činorodosť, teda, že... Neviem, či... A myslím, že oddych patrí tej žene, ale keby sme sa pozreli na ten ďalší slide, tak tam máme vlastne tvoj pracovný stôl. Áno, ako tak... to vyzerá vlastne u komponistky? Vôbec to tak pekne nevyzerá ako tam. A mnohokrát je to tak, že veľa, veľa papierov a všeličoho. A snažím sa pracovať, možno, že teraz aj menej bez klavíra. Ale väčšinou myslím, že tá hudba tak nejak prebieha v hlave a na tých papieroch a niekedy aj úplne v iných rôznych predstavách alebo čomkoľvek. A myslím si, že aj každá tá hudba, ktorá sa chce zhmotniť a tak ďalej, toho skladateľa nejako vyruší a nechá ho napísať. A máš ty pocit, že je nejaký rozdiel medzi tým, keď skladá hudbu muž a keď ju skladá žena? Vedela by si určiť rozdiel bez toho, aby si vedela autora? Toto je veľmi také, by som povedala, že nie, že nebezpečné, ale k tomu mám len jedno. Bola jedna výborná skladateľka, ktorá bola mamou Benjamina Britna, skvelého to anglického skladateľa, ktorá porodila 4 deti. Hovorím to na schvál, teda aj kvôli tomu, že tiež hovorila s obľubou, ja nekomponujem ako muž alebo ako žena, ja komponujem ako human being, ako ľudská bytosť. A takisto ja ešte len dodávam, že neexistujú mužské akordy alebo ženské akordy, no tak to by sme boli ani kde. Harmonie. A práve ani harmonie, že ja sa skôr zameriavam na kvalitu. Tak, ako môže byť fantastická skladba od ženy, môže byť necelkom fantastická skladba od druhého nežného pohľavia, alebo tú genderovosť by som tam, asi by som do toho neplietla, ale myslím si, že dôležité je ten výsledok, teda ten výsledok, aby bol kvalitný a aby sa to neporovnávalo na muž alebo žena, ale že je to naozaj niečo dobré. Že je hudba kvalitná. Dobrá alebo áno. Hudba zlá.
Tiež som o tebe čítala, že niekedy slovenskej hudbe vytýkaš to, že nedáva dôraz na tie prízvučné a neprízvučné slabiky u nás v jazyku, že ako keby nesledovali tú citlivosť. Je ťažké, ľahké. Áno, áno, áno. Chcela som to tak povedať, že dokázali by sme to dokonca aj trochu asi odkloniť smerom k životu, že či žijeme ťažkú dobu, ale ja mám pocit, že ty tie ťažké doby máš ako poriadne výzvy na to, aby si ich prekonala. Ja som ďačná vlastne za všetko a snažím sa teda, aby to fakt nevyzeralo, že chrumkáva hrozne, ale že prijímať veci s pokorou. A snažiť sa teda, alebo urobiť z toho, čo pán Božko nejak vložil, čo najviac. Poďme sa opäť vrátiť k tej tvojej tvorbe, pretože začali sme operou, ktorá ale nie je vôbec prvá tvoja opera. Mm-hmm. Je to fakt, o ktorom sa veľa nerozpráva, ale si vlastne prvou slovenskou skladateľkou, ktorá skomponovala operu. To je vlastne prvá opera, je Dorian Gray, vlastne na motívy diela Oscara Wilda. Je to obrovské dielo, je to veľký opus. Mm-hmm. Ako dlho ti trvalo to napísať? Ono, ten námet prišiel, vlastne prišlo to tak, že takisto ešte za pani Silvie Hroncovej a prišla takáto, nazvem to takáto žiadzov, že napísať nové dielo. Bol pri tom aj pri zrode Roland Todt, ktorý takisto spolu nejak s operou teda prišli, že poďme niečo vymyslieť. Tak prišla som s námetom Doriana Greya, ktorý je naozaj zaujímavým scenickým aj spracovaním. Predsa len opera je niečo. Nechcem, aby si každý myslel, že v opere teda musí byť človek, teda je to nejaké o špeciálnych toaletách, ľudia musia nejak skutočne nejak inak vyzerať, alebo myslím si, že opera je skutočne pre každého obyčajného normálneho človeka, ktorý má rád hudbu a dokáže ju vnímať, alebo len počúvať a nechať sa ňou opantávať. Hovorím to naschvál aj kvôli tomu, že je to súčasné moderné dielo, ale aj napriek tomu tá hudba je moja, snažím sa teda, aby komunikovala. No a Dorian Gray je veľmi silná, veľká téma, hodná spracovania aj teda scenicko-divadelného. A vznikla vlastne dvojhodinová opera takisto, ktorá a som veľmi šťastná, teda by mala zaznieť v novej réžii o 2 roky, v apríli Annaberg Buchholzi v Nemecku. Takže áno, písala som to vlastne asi 3 roky, hej, takisto tiež nepretržite. Veľmi náročná vec a obrovská vec. My by sme si možno mohli práve kúsok z nej ukážku pustiť. Kúsoček. Tejto tvojej opere. Viem, že dokonca písali aj New York Times, čiže naozaj zaznamenala veľké renome, ale neskladaš len opery, venuješ sa vlastne aj symfonickej hudbe a my by sme si vlastne pustili ešte ďalšiu ukážku vlastne z ďalšieho tvojho diela a to je Podenka. Áno, Palingeny, áno, áno. Čo ťa inšpirovalo k nej? No, bolo to také veľmi príjemné, asi vravím si, že bol to vlastne esenská filharmónia, ktorá prišla s tým, že či by som niečo nenapísala pre nich. A je to dôležité, aby to dielko, ktoré nejaké vzniká, aby ste s ním niečo prežili. Aby ste mali z toho nejaký dobrý pocit, niečo, že chcete niekomu niečo povedať tou hudbou. Tak si hovorím, že čo by mohlo byť také zaujímavé. A zhodou konosti to bolo v máji. A tak som tam na okne raz našla v našich priestoroch domácich také malé, také mušiatko. A že tak to je Podenka. A teraz je taká Podenka. Že, to je zaujímavé, ak si to tak, ona tak letí a večer si zomrie. A vlastne, že ten, jeden deň, za ten jeden deň, čo dokáže takéto malé nejaké to stvorenie, bezstavovec, či ako to vlastne sa tomu odborne hovorí, že vlastne čo dokáže prežiť, že nemá ani žalúdok dokonca, že vlastne ho nepotrebuje. Vlastne viem, že večer len umierajú v húfoch a padajú vlastne na blankitný Dunaj. Miestni rybári to nazývajú Dunavirak ako kvet Dunaja. A je to taký zvláštny obraz života a smrti. Takže snažila som sa vlastne áno, napísať niečo od toho jej narodenia až po vlastne jej taký symbolický odchod na druhý svet. A,
A tak vlastne, keď sa raz bude hrať, tak ju trošku oživím. No, tak som si tak urobila taký vlastný príbeh. A my sme si pripravili tiež ešte krátku ukážku. Ďalšia časť a to je tvoja ďalšia tvár, pretože okrem komponovania klasickej hudby vlastne píšeš aj scenickú a filmovú hudbu. Mm-hmm. A participovala si na niekoľkých filmoch, dokumentárnych filmoch. Viem, že spolupracuješ vlastne aj s televíziami na príprave seriálov. Mm-hmm. A my sme si pripravili vlastne ukážku z tvojho, alebo zo soundtracku k filmu Rukojemník, Áno. A ktorú naspieval pán Lasica. Áno. A bolo to šťastie. Áno. Nečakaj na šťastie, ak tušíš, že sa nevráti. Ťažké sú lúčenia a ešte ťažšie návraty. Šťastie je náhoda a trpí únavou. Niekomu málo daj, niekomu zo zľavou, niekomu nadelí život len z nedelí. Bol to nejaký vlastný osobná skúsenosť, myslím, tá motivická práca. Predsa len film Rukojemník je o tom, že vlastne bolo to z čiast komunizmu, o tom, ako sa nedokázali, ako sme boli rukojemníci režimu. Áno, aké je mať šťastie, že šťastie je náhoda a trpí únavou, niekomu málo dá, niekomu zo zľavou, niekomu nadelí život len z nedelí. A naozaj, že robiť hudbu, teda hudbu obliecť, hudbu na text Milana Lasicu považujem pre mňa ako osobne za veľkú výzvu, ktorá si doslova pýta také tie emócie, ktoré tak človeka idú. A naozaj to vzniklo tak, že jeden text za jednu noc a ja som na druhý deň urobila tú melódiu veľmi rýchlo. Išlo to veľmi spontánne a sme tak šťastní, že to tak, že sme ho vôbec presvedčili, že a veď si to príďte zaspievať s orchestrom. Čiže sú momenty, kedy musíš pracovať na diele 2, 3 a niekedy aj viac rokov. A potom sú diela, kde vlastne... Áno, samozrejme, že pesničková forma je kráčia, hej. Ale áno, niekedy sú také príjemné záblesky, že človeka tak niečo tak napadne a tak má takú nejakú v úvodzovkách požehnanie z tej nejakej chvíle danosti, že teraz niečo také sa narodilo alebo vzniklo v tej hlave. A keď takáto poboskanie múzy príde, tak to je úžasné. Ty si úplne dôkaz toho, že talent, talentom sa narodíš, ale talent asi nie je všetko to, čo je k tomu, aby si dokázala uspieť, aby si dokázala vydobiť ten rešpekt, o ktorom vlastne sme rozprávali v povolaní, ktoré stále ešte pomerne domenou mužov, asi nestačí. Čo podľa teba je dôležité k tomu, čo dostaneš do vienka, aby si sa dostala tam? Asi tá odvaha. To, s tým sa asi áno, lebo ja som človek s tými lakťami trošku, ale nechcem tým povedať, že pretekám, lebo to nie je o pretekáčení. Hudba a vôbec umenie je nemerateľné. Ale myslím si, že v hudbe, alebo vôbec byť ženou naozaj aj v tomto ako keby, nechcem povedať, že v mužskom svete, lebo už to nie je tak až tak celkom samozrejme pravda, ale je skvelé a treba byť odvážny a veriť svojim schopnostiam a svojmu talentu. A človek keď asi uverí a ide si za tým svojím a poctivo v drobnostiach, keď je dôsledný v tom malom, potom postupne niečo začne rásť a rodiť sa a nebáť sa aj prvých zlíhaní alebo nejakých nepodarkov, to k živote patrí, takže...
Ty si aj klaviristka, to sme tu ešte nespomenuli, že si vlastne hrávala už počas štúdií na vysokej škole. A aby sme teda iba nepočúvali tvoju hudbu z reproduktora, tak ja by som ťa chcela veľmi pekne poprosiť, či by si nám teda niečo aj nezahrala. Veľmi rada. Zahrám vám takú skladbičku, ktorá sa volá Silent Waltz. Je to skrytý trojštvrťový rytmus, takže môžete počítať.